Fašiangi oslavovali aj na základnej škole na ulici MR Štefánika. V školskej kuchyni dvojky už zavčasu ráno pani kuchárky zamiesili na šišky a pripravovali ich naozaj veľa, aby sa ušlo každému žiakovi a tiež všetkým návštevníkom oslav konca obdobia Fašiangu. V kuchyni šišky neuveriteľne pri smažení rozvoniavali a pani kuchárky sa tešili, ako nimi prekvapia svojich strávnikov. Tento rok sme si my parlamentiaci z dvojky pripravili pre naše deti fašiangové tradície a fašiangový sprievod. Chceli sme si tým vlastne nejak pripomenúť tie tradície, ktoré by sa pripomínať mali. V rámci tohto sprievodu deťom vinšujeme v každej triede, ponúkame ich pampúchmi, dáme nejaké to uhlie. Na fašiangový sprievod sa v jednotlivých triedach pripravovali žiaci. Tí sa prezliekali do kostýmov a tvár si buď zakryli maskou, alebo si nanášali farby. Keď boli všetci pripravení, mohol začať fašiangový sprievod svoju púť po škole. Masky sme si pripravovali my fašiangovníci doma, ale aj v škole a milo nás prekvapili aj deti zo školy, ktoré boli takisto oblečené do rôznych masiek. Menší žiaku sme sa opýtali, či vedia, čo je fašiang a prečo chodí fašiangový sprievod. To je také, že tam ľudia chodia v kostýmoch a tancujú. Fašiang je to, že sa začína pôst. Fašiangový sprievod je to, že ľudia chodia po mestách a spieva a klopú na domy a spievajú. A potom z tých domov im dávajú slaninu, šumku a také. Všeličo. Tedy, keď sa oslavuje odchod zimy a príchod jary. Keď fašiangový sprievod prešiel celou školou, potom už prišli nárad šišky, ktoré im ráno napiekli v školskej kuchyni a treba povedať, že sa za nimi len tak zaprášilo. Najskôr sme si obliekli masky, to je isté. Prišli sem ešte aj tí vandrovníci, alebo čo to bolo. Dali nám na nos trochu uhlia, alebo hocikam, a ešte nám dali také sladké šišky. A keďže je fašiang najmä o zábave, na dvojke sa spievalo a tancovalo až do konca vyučovania. Mne osobne sa táto akcia veľmi páči, lebo ja mám rada ľudové takéto akcie. A deti sú veľmi, veľmi dobre spolupracujú, spievajú s nami, tancujú, takže ja som nadmieru rada. Popoludne sa žiaci s učiteľmi stretli na rituálnom pochovávaní basy a nechybali ani plačky.
radi, že sme vymysleli takúto akciu, s ktorou si vlastne pripomienieme tieto sviatky a s ktorou ukončíme ako keby tú zábavu a začne pôst. Dvojka definitívne odohnala zimu a privítala príchod jary. Aj keď to vyzerá tak, že si na jar predsa len trošku počkáme.